Dobrý deň. Dnes sme navštívili základnú školu v Janovej Lehote, kde sa konala veľká akcia Jesenné čarovanie. Dovolte všetkých vás privítať, samozrejme aj vás, milí žiaci, ktorí ste sa na tomto veľkej miere podielali. Vítame vás na našom dnešnom popoludní, ktoré sme nazvali Jesenné čarovanie. Prečo Jesenné čarovanie? V minulom roku sme to pomenovali Operačka v základnej škole a sme si mysleli, že príhodnejší bude názov Jesenné čarovanie, pretože dneska budeme čarovať zo všetkého toho, čo nám príroda dala. To znamená, čarujeme zo zemiakov, z kapusty, z prírody, z ovocia, z cvikle, z jablok a zo všetkého, čo môžeme nájsť v prírode, čo nám dodáva energiu, čo nám dodáva silu aj v týchto jesenných dňoch. A keď nám všetkým záleží na tom, aby sme sa zdravo stravovali, aby sme poznali základy zdravej výživy, tak sme si my, učitelia a žiaci, dovolili na dnešné popoludnie pripraviť pre vás ukážku zdravých jedál. Niekedy možno aj nezdravých, lebo vieme, že tie nezdravé chutia vám lepšie ako tie zdravé. Takže preto prosím sa nečudujte, že dneska uvidíte aj hranolky, aj sladký koláčik, aj rôzne nátierky, ktoré už sú teraz zdravšie zase, ale zdravé šťavy, zdravý čaj, všetko to chceme, aby vám to pochutilo, aby ste sa na to mohli trošku pohostiť. Dnešné naše popoludnie bude mať vlastne dve také časti. Tí, ktorí ste boli v Lani, tak určite viete, že v prvej časti sme robili, alebo sme mali také tvorivé dielne, kde sme pripravili pre vás určité stanovištia, kde vás pozveme, aby ste spolu s vašimi deťmi sa rozdelili na niekoľko skupín a navštívili náš školský klub, našu triedu jednu druhú, prípadne aj na chodbe. Máme tam také jedno stanovište, kde budeme pracovať s technikami. V školskom klube vás budú očakávať naši hostia z domova dôchodcov, ktorí budú robiť také aktivity so seniačom. Koho to zaujíma, nech sa páči, môžete navštíviť školský klub. Okrem toho pre rodičov máme jednu veľmi zaujímavú aktivitu v školskom klube, kde budeme podľa plagátu, ako si oni dajú pre tú triedu, robiť meranie svalovej hmoty, hustoty kostí a proste tukov v organizme a rôzne takéto informácie o ľudskom tele a hlavne o zdraví. Tak to nám poskytnú naši hostia, ktorí sú zo Žiaru nad Hronom, z Wellness centra. Z Wellness centra do Žiaru nad Hronom, výborne. Takže kto bude mať záujem, nech sa páči. V tejto triede, v 3. 4. ročníku, tam budeme robiť čarovanie s gaštanou, rôzne zaujímavé postavičky a zaujímavé dekoračné veci. Okrem toho, tam je super oddelenie na spracovanie kapusty. Určite sa tam poďte pozrieť, pre tých, ktorí nevedia, hlavne naši malí žiaci, ktorí nevedia, ako sa taká kapusta kyslá vyrobí, ako vznikne, ako proste nechcem povedať, že narodí, ale aký má pôvod. Takže to si môžete pozrieť v tejto triede. Okrem toho, pre tých tvorivých, pani učiteľka Herková tam vás bude čakať a budete vyrábať krásne pohľadnice s jesennou tematikou. No a v 5. ročníku tam budeme mať servitnú techniku a aranžovanie. Krásne košíky, ktoré budú robiť naši pomocníci a naši zamestnanci. Rodičia a žiaci, samozrejme, tí určitá skupina, alebo tí, ktorým sa to bude páčiť, tak nech sa páči, máme tam tekvice, ako každý rok, kto vyrobí najkrajšieho tekvičiaka, tak vyzdobíme si chodbu a samozrejme toho najkrajšieho, podľa toho, ako rozhodnete, oceníme. Takže, vážení a milí, chcem povedať, aby sa vám to páčilo dneska povede, myslím si, že do tej 6., kým sa rozídeme, strávime veľmi pekné popoludnie, samozrejme aj vďaka našim žiakom, ktorí pripravili vám aj krátky kultúrny program.